Čo sa bijete? Aha. O palicu. Manka medvíde, syn medvíď. Asi, a to je Manka asi. A Mláďa. Asi chce ukradnúť, že na papa. Ej. Ale to malo je aké zlaté. Sa naháňajú. A teraz už uteká. A teraz ako ide hore. Ej, oni sú šikovní, kukni. A on tam chce ísť. No kade ide? Tati, v stadiu je to lepšie vidno.